Buď to bude proste prvé gambling video, v ktorom prehrám, alebo to comebacknem naspäť. Tak poď. Upgrade. Poď. Takže nazdar ľudia, moje meno je Tomty a vítam vás pri ďalšom gamble videu. Tentokrát sme na stránke wtfskins.com. Pokiaľ by ste to chceli nejakým spôsobom očekovať, tak link máte v popise, kľudne môžete. A ako môžete vidieť, mám tu 149 týchto diamantov, čo je v podstate 149 dolárov, s ktorými budem v tomto videu hrať, takže uvidíme, ako sa nám bude dariť. Ideálne by bolo, kebyže to dáme aspoň na takých 230-250 možno. Nepredpokladám, že dokážeme dať dvojnásobok, ale tak môžeme to aspoň skúsiť. Ale každopádne ešte predtým, ako začneme, vítam nových subscriberov a takisto aj donatera. Ďakujem vám pekne. A takisto by som chcel povedať to, že ak sa mi v tomto videu zadarí, že vyhrám, alebo spravím nejaký profit, tak spravíme minimálne aspoň nejakú tú 10 eurovú giveaway. Takže uvidíme, ako to pôjde a myslím, že môžeme ísť na to. Takže na tejto stránke má viac menej crash a upgrady, ruletu to nemáme. A ešte sú tu casey, ale casey sú na inakšej stránke, sú na stránke CSGO Live. Toto je vlastne ako keby ich podstránka, čiže keď vlastne dáte kiesky, tak vás dá na inú stránku. Čo podľa mňa nie je veľmi ako dômyselné, ale tak OK, keď to tak chceli, tak je v pohode. A myslím, že by sme mohli začať teda tými upgradami, pretože crash to je čistý scam, chápeš? Takže ako to tu vlastne funguje? Tuto máte coin, tuto máte nejaký item, ktorý máte v inventári a tuto máte itemy, ktoré majú oni na stránke. Takže vyberte si nejaký item, na ktorý by ste sa chceli dostať, tak myslím, že by sme mohli vybrať nejaké to, fúha, kill confirmed, battle scared síce, ale tak môže byť. Dáme ho sem a teraz ešte musíme spraviť čo? Ja som to spravil náhodou, najskôr musíš dať coiny. OK, ešte raz, najskôr sa musíš zadať, koľko coinov chceš dať, takže dáme čo, ja viem, nejakých tých 10, alebo nie, dáme 12 dolárov, nech vyhráme teda aspoň dvojnásobok, pokiaľ nám to vyjde. Kliknete na ten diamant a ono vám to sem vlastne pridá, neviem, či keď kliknete ešte raz, tak vám to pridá ešte raz. Hej, pridá, takže to už nechceme, chceme iba raz 12. A vidíme, že máme 45% šancu na to, že sa nám to podarí získať. Tak ako myslím, že to je celkom pohode, že to nie je zase až taká nízka šanca. A ideme teda na to, takže upgrade. No poď, to som zvedavý. A nič, pekne no. Dobrý začiatok. OK, to je pohode, hej, to sa stáva. To je úplne normálka ako pri mne, hej. Takže, aby sme to trošku rozbehli, dáme sem 37. Hop. A vybereme nejaký ten item. Alebo v podstate ono vám sem dá item aj vlastný, pokiaľ si určite koľko percent chcete zhruba mať. Takže keby sa dáme na 52% a vyhráme, tak získame tento Huntsman Knife Scorch Field Tested. Aj keď ten knife vyzerá strašne na hovno, ale poďme na to. Upgrade. Teraz to už vyjde na 100%. 99,12, to kde padlo? Poďme radšej na ten crash. Fúha, teraz to tu ide na 8. 8,9, tak dobre, dáme aspoň dvojnásobok. Toto sa to zase dáva tak, to sa mi zdá. Dáme 5, hop, place bet. Stihol som to? Stihol som to, nice. Are you fucking kidding me? If you're going to San Francisco. Dobre, ešte raz, 5, poď, aspoň dvojnásobok. O, ide to, poď, ešte kúsok. Nice, pekne, máme to. Tak to bol LTT. Ale vidíte, že som získal teraz minimal ver USP Orion. Aj keď to nie je síce 10 dolárov, čiže sme nejak vlastne to nekambekli. Ale je to aspoň niečo. Každopádne môžeme to sellnúť, tak to aj spravím. Yes, a pripočítam to na ten balance. A poďme ešte raz na ten upgrade, pretože ako celkom ma to naštvalo. 44,59. Teraz to už musí padnúť, kámo. To už sa inak ani nedá. Poď, upgrade. Hop. Ako robíš si zo mňa srandu? Rozmýšľam, že ono sa toto dá aj akože zmeniť, že padne viacej, ale teraz padne menej na 100%, aha, upgrade. Wow, ja neverím, nice. Konečne sme spravili taký profit, wow. OK, sme naspäť na stovke a myslím, že pôjdeme ešte raz. Nie, vôbec sa mi nebaglo nahrávanie počas tohto videa. No, čo už, škoda, no ale zo párkrát som tam vyhral. Takto sa mi to asi lepšie určuje, pretože to je ako keby percentá. Tak dáme, čo ja viem, nejakých 27%, že by sme dali. To je asi moc málo, nie? No vyskúšame to, bude sranda, poď. Upgrade. Hop. Aj, škoda. Well, that was unexpected. No nič, každopádne, teraz ideme naspäť, takže 40. Hop. A dáme 50% šancu s tým, že dá viacej ako 50. Tak poď, upgrade.
AK-47 Vulcan Factory New. A nice, dali sme to, paráda. Takže teraz máme koľko, počkaj. Hop. Toto predám. Sell. Skoro už 200 kávo, tak poď ešte dáme 40 a už to zabalíme, pretože toto je celkom sranda, ale až dovtedy, kým nezačneš prehrávať. Tak poď, posledných 40, hej. Teraz kávo, na 100% prehrám ti hovorím. Roll under. Dáme teraz roll under. A dáme tam, ukáž, 40, nie, tak to nech si nechajú toho digla, tak dáme takto, 50% šanca. Mám taký trošku pocit, že to prehrám, musím pravdu povedať. Ale no, tak uvidíme, no. Pokiaľ to dáme, tak video už ukončujem, pokiaľ nie, tak pokračujeme asi, no. Tak poď, upgrade. Pokiaľ vyhráme, tak vyhráte v podstate aj vy, pretože bude giveaway. No. Tak giveaway asi nebude. Fuck say. Dobre, 50. Poď, hop. A dáme 50 a dáme to na ten Tiger Tooth. Ten celkom šiel, tak poď. Dúfam, že padne aj teraz. Hop, upgrade. Poď. Nice, pekne. Máme Tiger Tooth, sell, yes. 191 a poď teraz dáme ešte raz 40. Teraz padlo sa mi zdá, že väčšie, tak to dáme takto a dáme tam teda takúto šancu 49%. No. Upgrade, hop. Poď, chcem zelený ten blesk. You fucking kidding me. Necháme to asi takto. Tak poď, upgrade. Teraz to už prehráme, kavo. No, čo som hovoril. No nič, že by sme mali prvé video, v ktorom nebudem nejakým spôsobom profitovať. Neviem ako vy, ale ja mám úplne chuť to tam švatnúť všetko all in. 101, že by sme dali. Ukáž. Hop. A pozrieme, aké budeme mať šance. To by nám padli rukavice normálne. Aha, to sú tie, čo som mal. Pri 30% šanci to je Tiger Tooth. Že by sme to takto normálne tam plácli všetko naraz. Že by sme to normálne takto spravili. A to by sme už potom mali vyhrané, vieš o tom. Vlastne nie, nemali. What the fuck, to by sme zarobili iba 50? Lebo toto mi v podstate zoberá a dá mi toto. Tak to je potom raden ojeb. What the fuck? No toto je ešte celkom také legit. A tam je 51% šanca. No nič, tak pokiaľ vyhráme, tak vyhráme. Pokiaľ nie, tak guess I'll die. Bo to bude proste prvé gambling video, v ktorom prehrám. Alebo to comebacknem naspäť. Tak poď. Upgrade. Poď. Jeez, for fuck's sake. Super, no. Tak asi nič. Asi na budúce. Ešte tu zostalo 69 coinov, tak to tam placneme. A dáme si tam... Pozri. Cyrexko, upgrade. Oh, to normálne vyšlo, lol. No ale každopádne, takto to býva, presne ako som hovoril, je to sranda až dovtedy, kým nezačneš prehrávať. No je to škoda, no mal som 50% šancu a očividne to asi nevyšlo, no. Každopádne mám tu aspoň toto USPčko, Cyrex, tak dám toto do giveawayu a ešte jedno, keď už robím to gambling video. Takže stačí, keď napíšete nejaký komentár a ja si potom jedno z vás vyberiem. Každopádne, no, nie vždycky sa dá vyhrávať, teraz to očividne nevyšlo, ako ste mohli vidieť. Každopádne ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si pozreli toto video, neviem, či to je nejaký referral link, ale asi nie. O, tak dá sa tu niečo také vytvoriť, tak počkaj, skúsim tom ty. Create. Fail to create affiliate code already in use. Áno, TomTy YouTube ide, takže pokiaľ by ste sa chceli ísť, tak môžete využiť tento kód TomTy YouTube a dostanete 0,40 tých diamantov, čo som tu dneska mal. A ako ste mohli vidieť, tak pred chvíľkou som zo 60 spravil toto Cyrexko, lol. Takže očividne sa to dá asi, no ale neviem, či vás nechajú vydrávnuť, ale tak asi by to bolo trošku od veci, keby že nie. Takže pokiaľ sem pôjdete, tak vám prajem veľa šťastia a zase ako vždy, treba to hrať s rozumom a veľmi to teda nepreháňať. Hej, keď sa nedarí, tak sa proste nedarí, ale... Nedávaj tam všetko, hej. Každopádne vám ďakujem, že ste si pozreli toto video, dúfam, že sa vám páčilo, pokiaľ áno, budem veľmi rád, keď zanecháte like. A takisto dúfam, že sa uvidíme aj pri ďalšom. Moje meno je Tom, ja sa s vami zatiaľ lúčim. Čaute.